Aj Michalovce sú mestom športu, a to určite už dlhodobo. Vlani naše televízne štáby navštívili desiatky športových zápolení, duelov, zápasov, pretekov, stretnutí, súťaží rôznych ligových úrovní. Radosť z víťazstiev aj smútok porazených, to k športu patrí. Michalovskí diváci sú vďační za každý vsietený gól aj rýchlo odbehnuté kilometre. Tisíce z nich sa na športových udalostiach zúčastňujú osobne a ďalší sa k pekným momentom radi vracajú prostredníctvom našej televízie. Pozrite si teraz prehľad vybraných športových správ, ktoré sme v prvom polroku 2016 zaznamenali s našou kamerou. V piatok v premiére, v pondelok a v stredu v repríze, vždy o 18:00.